Ahojte, tak chcem vám ukázať, kde pracujem. Takže toto je moje fitečko, FitStars. Je to na ulici Odbojárov 7. Hneď máme oproti, je krásne ihrisko, jama. Na behanie, cvičenie, je tam veľa zelene, čiže je to tu úplne nádherné. A vedľa nás je kúpalisko, tehalné pole. Tak poďte, nech vám to tu ukážem. Tu je vchod. Pekná útulná recepcia a pokračujeme ďalej. Tak, tuto nám to začína, tu máme kardiozónu, bežiace pásy, orbitreky a takéto krásne fitečko. Všetko vám ukážem. Tak, čiže je to úplne paráda. Všetko, každý druh tréningu, všetko si tu vieš urobiť, precvičiť, zacvičiť a fakt zamakať. Ideme naspäť. Šatne sú potom hore schodmi. Poriadok je tu vždy, fakt sa snažia o najväčšiu čistotu. Ďalej tu máme parádny priestor, telocvičňu, ktorú veľmi radi využívame aj na rôzne hodiny. Takto. A naša telocvičňa. Máme tu zrkadlá, čiže na aerobiky, rôzne ostatné aktivity a takisto tu robíme aj race walker. Tu sú poukladané všetky tie pásy. Je tu aj klimatizácia, čiže úplne ideálna telocvičňa. A úplne najväčší bonus, máme ešte k tomu aj terasu. Tak, a terasa, máme výhľad. Haha, tu sú naši z recepcie. A z terasy máme parádny výhľad na kúpalisko, tehalné pole. Tak, poďme a ideme naspäť. Takže toto je moje fitečko. Budem veľmi rada, ak sem prídete a zamakáte si tu so mnou. Takže vás pozdravujem. Ahojte.